Ďakujem za slovo. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, dovoľte, aby som vás veľmi stručne oboznámil s tým, ako vidia aktuálne problémy ochrany lesa členovia Slovenskej lesníckej komory a Slovenská lesnícka komora. A sľubujem, že budem stručný, že nestihneme len dezert, ale aj nejaké mäso. Náš príspevok sme pripravovali spolu s inžinierom Igorom Vyslajom, predsedom Slovenskej lesníckej komory, ktorý vás všetkých srdečne pozdravuje. Nemohol sa zúčastniť dneska osobne, nakoľko sa súbežne koná aj veľký kongres lesnej pedagogiky v Maďarsku, na ktorom nás pán predseda Slovenskej lesníckej komory zastupuje. V rámci môjho príspevku by som vám chcel povedať veľmi stručne, čo to vlastne Slovenská lesnícka komora je, ako ho zastupuje, ďalej z akých údajov sme vychádzali pri tvorbe nášho príspevku. Rád by som uviedol nejaké pozitívne i negatívne príklady pri ochrane lesa na základe podnetov od našich členov a samozrejme aj dal nejaké návrhy na zlepšenie. Čo to vlastne Slovenská lesnícka komora je? Slovenská lesnícka komora je neštátna, nepolitická, samosprávna inštitúcia zriadená zákonom 259/93 o Slovenskej lesníckej komore. Jej poslaním je uplatňovať oprávnené spoločné záujmy svojich členov pri tvorbe hospodárskej, sociálnej politiky, zúčastňovať sa na jej uskutočňovaní v záujme rozvoja zveľaďovania lesníctva v Slovenskej republike. V súčasnosti má Slovenská lesnícka komora 33 členov právnických osôb. Keď sme to spolu spočítali, tak výmera obospodarovaných lesníckych pozemkov, ktorých členovia sú právnické osoby Slovenskej lesníckej komory, je vyše 1 milióna hektárov a spolu zastupuje vyše 4800 zamestnancov. Členom Slovenskej lesníckej komory samozrejme môžu byť i fyzické osoby, ktorých v súčasnosti máme 480 členov. Organizačne je Slovenská lesnícka komora rozdelená do 4 oblastných komôr, tak ako to boli bývalé veľké lesné závody predtým, ako sa zlúčili do Lesov Slovenskej republiky. Slovenská lesnícka komora má zastúpenie v rôznych poradných orgánoch na ministerstve pôdohospodárstva, zastúpenie v sektorovej rade pre lesné hospodárstvo, drevospracujúci priemysel, má kompetencie, práva, povinnosti v oblasti stredného odborného vzdelávania, je súčasťou rôznych rád pre odborné vzdelávanie, prípravu, ďalej členom pracovnej skupiny, rôznych pracovných skupín. Z akých údajov sme vychádzali v našom príspevku? Oslovili sme všetkých našich členov, respektíve členov neštátneho lesníckeho sektora, pretože tie údaje za štátne lesy alebo vojenské lesy tu odzneli, čiže tie veci, ktoré budem prezentovať, sa týkajú neštátnych lesníckych sektorov, mestských obecných lesov, urbárov a ďalších našich právnických osôb, ktorých sme oslovili písomne, ale aj ústne na základe telefonických hovorov, na základe osobných stretnutí. No a samozrejme tá problematika je veľmi podobná s tým, čo je aj v štátnom lesníckom sektore. Z biotických škodlivých činiteľov samozrejme nás najviac trápi lýkožrút smrekový, kalamity podkorného hmyzu, ktoré v kombinácii so suchom spôsobujú obrovské problémy, ako to už dneska zaznelo, najmä v okrese Brezno. Toto je záber z lesov mesta Brezno, z neštátneho lesníckeho subjektu, ktorý už viac rokov po sebe nevykonáva žiadnu obnovnú ťažbu, žiadnu výchovnú ťažbu, iba spracováva kalamitu s tým, že ak majú ročný etát nejakých 30 000 metrov kubických, tak myslím, že pred 2 rokmi tá výška spracovanej iba náhodnej ťažby bola asi 150 000, čiže 5-násobne vyššia. Samozrejme, členovia Slovenskej lesníckej komory veľmi pozorne sledujú situáciu ohľadne lýkožruta bukového a nielen pasívne, ale organizujú aj viaceré odborné podujatia. Pred 2 rokmi to bolo napríklad v Dargove, pred pár dňami to bol deň v bukovom lese na OZ Gemer.
kde sme sa venovali práve likožrtovi bukovému, ale aj napríklad hynutiu jaseňov, pretože hynutie jaseňov je u viacerých tých našich členov naozaj veľmi významný škodlivý činiteľ. Ja osobne v oblasti, kde pôsobím ako odborný lesný hospodár, mám zastúpenie jaseňa až takmer 10% a v tých posledných rokoch naozaj tá kalamita spôsobená hubami na jaseňoch predstavovala, jej podiel bol najvyšší, dokonca bol vyšší ako kalamity vetrové alebo kalamity podkôrneho hmyzu. Čo však ale na základe tých našich podnetov trápi tých našich členov najviac, to nie sú tieto veci, pretože jednoducho pracujeme v lese, musíme sa stretávať s rôznymi biotickými a abiotickými činiteľmi. Niektoré veci vieme ovplyvniť, niektoré nedokážeme ovplyvniť. Čo nás ale najviac trápi, tak to je naozaj legislatíva, byrokracia, rôzne prieťahy v konaniach, rôzne rozhodnutia, ako to už aj dneska zaznelo, s ktorými sa jednoducho nevieme stotožniť. Aj napriek tomu máme nejaké pozitívne príklady, no a z tých podnetov našich členov napríklad viacerí vyzdvihli korektný prístup niektorých orgánov štátnej správy lesného hospodárstva, napríklad pri konzultačnej poradenskej službe, pri vyhlasovaní mimoriadnej situácie, vydávaní rozhodnutí vo veci uložení opatrení v zmysle paragrafu 28 odstavec 1 písmeno I, v súlade s paragrafom 28 odstavec 2 zákona o lesoch. Ďalej pozitívne vyzdvihli štátne dozory bez protokolov. Ďalej operatívne erudované riešenia problémov zo strany lesníckej ochranárskej služby. Lesnícka ochranárska služba bola viackrát zdôraznená medzi našimi členmi a v tých podnetoch, že to je tá inštitúcia, ktorá naozaj by mala byť rešpektovaná, uznávaná nielen nami, lesníkmi, ale aj tými orgánmi, ktoré vydávajú rôzne rozhodnutia. Ďalej v ochrane pred šírením podkôrneho hmyzu naši členovia vyzdvihli tie situácie, kedy sa kalamita podarila realizovať alebo spracovať včas, dôkladne, ako je tu uvedené sekerou, taktiež monitoring rojenia podkôrneho hmyzu lapačmi a lapakmi. Tam, kde sa ešte situácia nevymkla spod kontroly, tak naozaj mal tento monitoring svoj efekt. Ale takisto pozitívne príklady boli aj pri stanoviskách organizácií ochrany prírody, správ národných parkov, HKO, ktoré sú často závislé na vybudovaných dobrých vzťahoch a opäť aj pri tých rozhodnutiach, napríklad o spracovaní, nespracovaní kalamity, častokrát je to na jednom alebo dvoch ľuďoch a ak sú na tých správnych miestach správni ľudia, tak tieto rozhodnutia jednoducho môžu byť dobré a jednoducho tie vzťahy v niektorých národných parkoch neboli optimálne, v niektorých sa tieto podľa slov našich členov menia, lepšia. Dúfajme, že ten pozitívny trend bude pretrvávať. Bohužiaľ, tých negatívnych príkladov pri ochrane lesa sme dostali viac a opäť týkajú sa najmä legislatívy, byrokracie, najmä sú to problémy, ale čo sa týka susedných obhospodárateľov lesov, oneskorené, respektíve žiadne opatrenia na ochranu lesa. Ako je to uvedené aj na tomto ilustračnom obrázku, jedna strana cesty môže patriť nejakému neštátnemu lesníckemu subjektu, ktorý dôsledne vykonáva spracovanie kalamity, dôsledne vykonáva ochranné opatrenia. Na druhej strane cesty to ale môže byť možno nejaký nezodpovedný neštátny subjekt alebo štátne lesy, ktoré napríklad pri verejnom obstarávaní nejakým spôsobom sa konajú prieťahy a potom u toho zodpovedného vlastníka, obhospodarovateľa naozaj tie opatrenia sú neúčinné. Ďalej,
Problémy so štátnym dozorom zo strany Lesníckej drevárskej inšpekcie, to je naozaj kapitola sama o sebe a naši všetci členovia dúfajú, že veci, ktoré sa diali počas tých kontrol v minulosti, sa nebudú opakovať. Prvotné nahlásenia dôvodu na náhodnú dnes asanačnú ťažbu orgánom životného prostredia, naši členovia sa stretávali s takými vecami, že boli schválené po spresnení objemu, nahlásení korekcie, zasa dostali nesúhlasné stanovisko. Ďalej, čo trápi našich členov, rozhodovanie najmä orgánov životného prostredia od zeleného stola, bez poznania predmetu ochrany, bez exaktného dôkazu o existencii predmetu ochrany. Takže to sú tie opäť veci, ktoré našich členov trápia, obmedzenie realizácie asanačnej ťažby z dôvodu potenciálneho vodného biotopu pre chránené živočichy, zvyšovanie stupňov ochrany bez súhlasu vlastníkov lesných pozemkov. Následne každá novela zákona o ochrane prírody sprísňuje podmienky obhospodarovania daných pozemkov. Zonácie národných parkov s dôsledkami aj na ochranu lesa. To je opäť téma možno, že na jednu veľkú konferenciu. Ja osobne som bol účastný procesu zonácie Veľkej Fatry. Ja som to viackrát prehlásil, aj myslím, že to bolo viackrát medializované. Stojím si za svojimi slovami. Tak, ako prebiehal ten proces zonácie, ak by som nebol osobne účastný tohto procesu, neveril by som, že takto môže prebiehať legislatívny proces v demokratickej krajine, dokonca v krajine Európskej únie. Taktiež naši členovia negatívne vnímajú to, akým spôsobom sa vlastne vyjadruje verejnosť k spracovaniu kalamít a ako sa vyjadrujú médiá, aké sú tie vyjadrenia a vyhlásenia, ktoré sú vždy podporené nejakým emocionálnym útokom bez logického odborného argumentovania. Ďalej sú tam problémy s preplácaním náhrad za zvýšené náklady pri realizácii ochranných obranných opatrení v okolí lokalít s nedovolenou asanáciou kalamitnej hmoty. Tak jeden opäť ilustračný obrázok. Žiadny súkromný vlastník, drobný obhospodarovateľ lesov jednoducho nerad vidí, ak má v susedstve niečo takéto. No a samozrejme trápia nás tiež, ako to už dneska zaznelo, aj neúmerne vysoké stavy raticovej zvery. Aké sú návrhy našich členov na zlepšenie aplikačnej praxe? Opäť veľakrát to odznelo od našich členov, bezvýhradná akceptácia Lesníckej ochranárskej služby ako národnej autority v oblasti ochrany lesa. Ja opäť osobne zažil som aj s kolegami z Lesníckej ochranárskej služby takú situáciu, keď na území, kde som odborný lesný hospodár, mali sme pred pár rokmi pomerne značnú kalamitu vrcholcových zlomov na jar pri topení sa ťažkého snehu z dôvodu aj námrazy, kde to bolo v smrkových porastoch, v ťažkých nedostupných terénoch, kde jednoducho zmonitorovať takúto kalamitu a navrhnúť nejaké účinné opatrenia bolo možné len na základe toho, že sa nejako dronmi táto kalamita zmapuje. No a je pre mňa tiež neprípustné a nepriateľné, aby niekto vydal rozhodnutie, že Lesnícka ochranárska služba nemôže takúto kalamitu zmapovať dronmi a ako dôvod stručne povedané alebo uvedené, že plašia vtákov, alebo že budú plašiť vtákov, tak Lesnícka ochranárska služba tam nechcela plašiť vtákov, ale chcela navrhnúť vhodné opatrenia na to, aby sa ten biotop pre tých vtákov zachránil. Ďalej, v minimálne prvom stupni ochrany prírody zrušiť povinnosť čakať 10 dní od nahlásenia dôvodu na asanačnú ťažbu po možnosť realizovať ju. Ďalej z tých návrhov sú obmedzenia, respektíve zakázanie realizácie asanačnej ťažby len v prípade preukázateľne zdokumentovaného predmetu ochrany prírody a dokázania negatívneho vplyvu
na predmet ochrany prírody. Čiže nie len nejaký potenciálny biotop alebo potenciálny výskyt druhu, ale dokázať ho. Ďalej uvítali by sme priame podpory na hektár pri obnove pokalamitných ploch až do zabezpečenia mladých lesných porastov. No a samozrejme, čo nás trápia všetkých asi, to je vysoké stavy zvery, ako to bolo viackrát povedané. A tu opäť taký náš evergreen, už stále hovoríme o novele zákona o poľovníctve a reálne potrebujeme znižiť stavy raticovej zvery. Čo dodať na záver? Aby som to zhrnul, ako som už spomenul, s tými biotickými a biotickými škodlivými činiteľmi jednoducho sme pripravení na to, že v lesníckej praxi sa budeme stretávať, ale ako ste aj mohli počuť, našich členov najmä trápi legislatíva, byrokracia, nezmyselné konania a to sú veci, ktoré vieme ovplyvniť a dúfam, že sa nám do budúcnosti aj podarí pozitívne ovplyvniť. Ďakujem za pozornosť a lesu zdar. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, e-LOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.